Prajem vám pekný nedeľný večer, priatelia. Po dlhšom čase vysielame tento webinár aj v nedeľu. Tí skorší spolupracovníci pamätajú, že v začiatkoch som zvykol vysielať v nedeľu tento webinár. Takže staré časy sa vracajú, čo niekedy nie je na škodu. Ešte raz vítajte na tomto dnešnom webinári. Predtým, ako by som začal, vás poprosím, dajte mi do chatu spätnú väzbu, či ma počuť, či ma vidieť, či je všetko v poriadku. Janka, vidieť aj počuť. Milan, OK. Pán Knopek, všetko OK. No a to bude v poriadku. Čiže vítam vás z môjho starého miesta. Pred hodinou mi skončila oficiálna karanténa 2 týždne. Čiže som späť vo svojej kancelárii konečne, takže budem už môcť sa aj viacej sústrediť na prácu. Ešte by som vás chcel upozorniť, že už ako isto viete, tieto webináre budeme robiť trikrát týždenne, to znamená každý útorok, každý štvrtok, každú nedeľu o 10. hodine ráno pre úplne nových ľudí alebo pre potenciálnych klientov, by som vás požiadal, posielajte ľudí na tie raňajšie webináre. Tam rýchlo povieme niečo o technológii, povieme niečo o spoločnosti, namotivujeme tých potenciálnych klientov, potom ich zaregistrujete a prihlásite ich na večerné prezentácie, na večerné webináre, ktoré budú takisto trikrát týždeň, každý útorok, štvrtok, nedeľu o 20. hodine. Aspoň je rukolapný dôkaz toho, že my túto prácu môžeme robiť bez ohľadu na to, čo sa deje vonku na uliciach. Ja zajtra začnem tak poťukávať, pôjdem do Galanty, musím ísť do banky samozrejme, hneď ráno zajtra. Ale no, taká je situácia, aká je. Veľa ľudí samozrejme v tejto dobe ostalo doma, ostalo bez práce, zatvorili fabriky, závody, rôzne prevádzky. Už chvála Bohu, nejaké sa zajtra otvárajú, nejaké záhradkárstva, stavebniny a poisťovne a leasingové spoločnosti a tak ďalej. Ale nič to nemení na tej situácii, na vážnosti situácii, v ktorej sa momentálne nachádzame a ja si dovolím tvrdiť, že nachádzame sa na začiatku obrovskej krízy. Viete, veľa ľudí je karanténe, takisto ako som a ja bol a veľa ľudí rozmýšľa proste, čo s tými bude, čo bude s rodinami, ako zarobia peniaze, nakoľko tá situácia, keď toto všetko skončí, bude úplne iná. Nie je pravda, že veľa ľudí hovorí, že až 2-3 týždne vydržím, potom však sa vrátim do práce a budem robiť to, čo predtým. To sú proste mylné ideológie. Tento stav potrvá dlhšie. Čo keď to potrvá 2 mesiace? Alebo 4? Alebo pôl roka? Alebo rok? Čo budú tí ľudia robiť? My sme tu práve aj z toho dôvodu, aj s mojimi spolupracovníkmi, aby sme ponúkli možnosť, aby sme ponúkli šancu. Tak ako je potrebné teraz sa starať o svoje zdravie, o svoj imunitný systém a pripraviť sa na stretnutie s vírusom, ja stále hovorím, že nie je potrebné sa báť. Lebo pokiaľ cieľavedome pracujem na zvýšení mojej imunity, tak sa ma vírus nedotkne. Ale takisto potrebné sa pripraviť na to obdobie, ktoré príde. Ja som mal tento týždeň v stredu medzinárodné školenia pre ruských hovoriacich, našich klientov, partnerov, aj pre anglicko hovoriacich. A po tomto školení mi viacerí ľudí volali a sme sa rozprávali. Volali mi z Portugalska, volali mi zo Španielska, volali mi z Belgicka, volali mi z Nigérie. A každý proste opisoval tú hrozostrašnú situáciu, ktorá v ich krajinách je. A každý sa shodol na tom, že podľa odhadov, ktoré urobili rôzni odborníci, asi 50% spoločnosti skrachuje, dokonca 55%.
Čiže keď si myslíme, že po tejto kríze bude všetko tak ako predtým, nič nebude ako predtým. To mi verte. A toto naša spoločnosť ponúka možnosť na spoluprácu. Ľuďom, ktorí rozmýšľajú, ako diverzifikovať svoje úspory, ja o tom budem hovoriť, ale aj ľuďom, ktorí prišli o svoje príjmy. My ich naučíme za veľmi krátky čas, ako dospieť dodatočnému príjmu. Čiže dovoľte, aby som začal prezentáciu, prejdem celú prezentáciu, potom sa vrátim k otázkám. Mám ich tu na papier, dostal som ich mailom, čiže preberieme závere aj samozrejme otázky, povieme si niečo o projektoch a povieme si niečo o aktuálnom dianí v spoločnosti. Samozrejme, tak ako je tu nadpis na tomto prvom slajde, že the future starts now, alebo budúšte načínajúť sa svoj čas, môže to byť aj vaša budúcnosť. Môže to byť aj vaša štartovacia čiara, keď si poviete, áno, dozrel čas, musím sa rozhodnúť. Dovolte mi však predtým sa predstaviť, moje meno je František Solár, ja som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave ako inžinier. Od decembra roku 2015 som investorom spoločnosti Skyway. Od decembra 2017 na pozícii top experta a člena vedenia spoločnosti. Začíname s takým netypickým obrázkom a ja sa stále pýtam, ako sa volá ten maliar, ale teraz už viem. Predstavte si, že maliar Ahem, veľmi dobre hovorím, daj mi komentár. Ahem v roku 1914 nakreslil Ahnem, nakreslil takýto obraz. A potom spoločnosti, ktoré vyrábali tých rokov v cárskom Rusku cukríky a rôzne sladkosti, balili tieto sladkosti do takýchto obalov. Viete, ja stále obdivujem umelcov, ktorí majú šmrnc, ktorí sú takí vizionári do budúcna. Nemám na mysli tých, ktorí teraz sa tu stiažili na Slovensku a žiadajú vládu o príspevok, lebo chudáci nemajú z čoho žiť, ale tých naozaj z tých umelcov, maliárov, filmárov, ktorí natočia film, ktorý od niekoľko rokov sa stane skutočnosťou. Čiže tá predvídavosť. A na tomto obrázku vidíme, že tu sú nejaké autá, nie ich veľa, lebo v tom období tých aut nebolo ešte veľa. Ale vidíme niečo výnimočné, že je to nakreslený dopravný systém na druhej úrovni. Vidíte vagón tu? Čiže už na prvom storočí vizionári kreslili alebo predpovedali, že toto by mohlo byť efektívnejší transport ako doprava na prvej úrovni na Zemi. Tu vidíme podobný obrázok, kde vidíme, že tu dve auta narazili do seba, nejakí ľudia tu ležia na Zemi. Normálne si predstavujem ten obrázok, aký je tam hľúk, túto policajt zabrali ľuďom, aby išli k tomu, k tej havárii, ale zase opäť vidíme tuto na stožiári nejakú dopravu na druhej úrovni. Aj to je nejaký lietajúci predmet, nejaké lietadlo, vidíte? Čiže naozaj sú ľudia na Zemi, ktorí vedia predpovedať budúcnosť. Čiže keď sa postupne vrátim k našej dopravnej technológii, lebo dneska budeme hovoriť o doprave, budeme hovoriť o probléme, ale aj o riešenia. Že tá myšlienka, že vysunúť dopravu na druhú úroveň, to proste nie je nič nové. To už bolo avizované pred viac ako 100 rokov. Kde to skončilo? Skončilo to s obrovskými zápchami. Skončilo to tým, že našu zem sme pokryli asfaltom, železnicami, urobili sme násypy,
z toho počtu, ktoré momentálne sú vo svete, a opäť štatisti hovoria, že do roku 2050, čiže o 30 rokov, dúfam, že ja sa ešte dožijem, ale už nie je toho, čo chcem teraz povedať, že sa rozšíri počet aut na dvojnásobu. Vieme si to už teraz aspoň trošičku predstaviť, čo to znamená. Dvakrát také množstvo aut na cestách, ako je teraz, keď už teraz nevieme volať niekedy, kde ako a stojíme hodiny v zápchách. Toto je obrázok zo Spojených štátov. Neviem, koľko je tam pruhov, zrátajte to rýchlo, ale minimálne 20, 25 pruhov je tam. Toto je obrázok z azijských krajín. Ja som to videl v skutočnosti. Ja som videl v Amerike tieto veci. Ja som videl vo Vietname, v Hanoji, v Hočiminovom site. Videl som v Manile, videl som v Indonézii. Videl som v afrických krajinách, Kenia, Indonézia, respektíve Nigéria. Dokedy takto budeme môcť pokračovať? Kedy nastane ten bod, kde už nebude návratu? Odborníci tiež hovoria, že pokiaľ sa nič nezmení radikálne v systéme dopravy, o 10 rokov dospejeme do toho bodu, z ktorého nebude návratu. Typický príklad prístavov. Pozrite sa v Bratislave, kde vykladajú tú rudu železnú a uhlie a aký je tam bord znečisťovania. Ja som videl naukladané kontajnery do výšky 5-6 poschodových budov v Montevideu v Uruguayu, keď som tam s kolegom bol, keď sme jednali o projekte. Každý kontajner potrebuje jeden kamión a z Montevidea sa dovážajú tieto kamióny do vnútorných krajín, do vnútrozemských krajín Južnej Ameriky, ako Bolívia napríklad. Ako sa to bude všetko riešiť? Aké sú kardinálne problémy dnešnej doby? Doprave. No určite mi dáte za pravdu, že je to preťaženie dopravných ciest. Už aj v malých mestách, kde ešte pred 5-6 rokmi neboli zápchy, ako Šala, Galanta, tu v okolí, sú zápchy, skúste po obede o tretej prejsť Šalanský most. Čakáte 10, 15, 20 minút. Dostatočná bezpečnosť. Milióny ľudí zomierajú každý rok pod kolesami aut. Ďalších milión ľudí je telesne postihnutých na celý život. Teraz je, ja to nazvem tak uvozovka, hystéria okolo toho koronavírusu, ale ja si myslím, že keby vyriešili, ako možno zabezpečiť starších ľudí, ktorých je 15-20% a od nich sa postarať, aby ten vírus sa nerozširoval. Ale povedzme si pravdu, ja som videl štatistiky. Za prvé 2 mesiace v tomto roku zomrelo na základe koronavírusu, tak ono tie štatistiky, viete, buď tam zahrňujú všetky choroby, keď človek zomrie a keď mal nejaké vážnejšie ochorenia, tak povedia, že áno, zomrel na základe koronavírusu alebo pôsobením koronavírusu. Ale štatisticky pod kolesami aut zomrelo prvé 2 mesiace 10-krát viacej aut ako koronavírus. Čo z toho vyplýva? Pravdepodobnosť, že vás skorej zrazí auto, ako chytíte koronavírus. A tie štatistiky sú platné aj pre tretí mesiac, aj pre ďalšie mesiace budú také isté. Takže znečisťovanie životného prostredia, kardinálny problém. Ja si myslím, že Greta nás nezachrání zo Švédska, zo životným prostredím. Len my s tým niečo musíme urobiť. Celosvetovo, postupnými krokmi. Vysoká energetická spotreba. Dokedy chceme ešte drancovať mačičku zem? Dokedy chceme ešte dobývať, kopať, ťažiť? A robiť, organizovať vojny kvôli surovinám. Každá vojna je vlastne kvôli surovinám. To potrebné vyriešiť. Áno,
Ľudia dokážu vystavať krásne diaľnice, krásne cesty. A som videl, ako technológiou stavajú tieto cesty v arabských krajinách, Abu Dhabi, alebo Bahrajne, alebo v Dubaji, alebo v Katari. Áno, tie cesty sú nádherné. Pokiaľ nepríde prvá púštna búrka piesočná, kde bola včera cesta, dneska je piesok. Videl som zničené mosty, zničené stavby, ktoré boli robené nad riekami, cesty, kvôli povodňam. Vieme, ako ťažko je veľakrát v zime. Zažil som kalamitu v zime, kde nič nechodilo, nič neprevádzkovalo. S tým nejakými 10 rokmi sme uviazli v starých horách na 10 dní. No a samozrejme, neničíme len seba. Ničíme životné prostredie, živíme zvieratá, ničíme zvieratá. Celú našu planetu. Dokedy? Ako to vyriešiť? Viete, teraz je veľký hit elektromobil. No, nevypúšťa spaliny. Takže na to, aby ten elektromobil fungoval, musíme ho nabiť. Musíme vybudovať stovky, tisíce, možno 10 000 nabíjačí. A do tej nabíjačky musíme zaviesť elektrický prúd. A ten sa musí niekde vyrobiť, elektrárne, ktoré spalujú uhlie, plyn, ropu. Máme atomové elektrárne, že vraj sú nebezpečné. No tak ale nevyriešime drancovanie matičky Zemi tým, že teraz každý bude jazdiť na elektromobil. Áno, možno niekde v mestách sa to ovzdušie zlepší a niekde sa o mnoho viacej zhorší. Som čítal jednu štúdiu o Slovensku, že pokiaľ by na Slovensku sme nahradili momentálne dieselové auta za elektromobily, vrátane kamionov, potrebujeme ešte jedny mochovce. A tie mochovce musia fungovať, musia spalovať niečo, nejakú energiu. Takže s tým sme nič nevyhrali. Ani nebudeme čakať menej v zápchách. Lebo aj keď jedna ku jednej vymeníme všetky auta, elektromobily, počet aut bude taký istý. Áno, ľudstvo sa pokúša proste stavať dopravu na druhej úrovni. Otázka je za akú cenu. Siemens, spoločnosť svetová, postavila jediný magneticko-levitujúci systém v Šanghaji, Číne, 4,5 miliardy dolárov z letiska do centra. Jeden kilometr takejto trasy niekde najmenej začína pri 70 miliónov dolárov alebo eur. Ktorá krajina si vie vybudovať celú dopravnú sieť z takýchto systémov? A pozrite, aká to je stavba, proste potrebuje to mať ohromné piliery, ohromné množstvo materiálu tam ide. A to nemôže byť pocit, kde je postavené v meste. Áno, ľudia stavali aj po prelome storočia v Nemecku napríklad tieto nadzemné systémy. Momentálne sú už neprevádzkovateľné, sú zastaralé, nefungujú. V Číne stavajú tiež dopravné systémy nad zemou, veď odborníci na dopravu už dávno prišli na to, že tá doprava musí ísť na druhý úroveň. Nie tam, kde sa my pohybujeme. Už len z hľadiska bezpečnosti. Len opäť. Pozrite sa na to monštrum. To sa nedá hocikde postaviť. Subačka. Tí, ktorí ste boli v starom Smokovci a zviezli ste sa na tom ešte ako deti. Ja prvýkrát ako 7-8 ročný som sa viezol na tej Zubačke. Takže to tiež nie je riešenie pre horské prostredie. Áno, sem tam ako atrakcia to môže byť, ale nie všeobecné riešenie. Lanovky. Áno, už aj v mestách sa budujú niekde. Ale pozrite sa, aké vysoké musia byť stožia, lebo prehyb lana je veľmi veľký. Nemôže sa hocikde tá lanovka postaviť. Ja som videl Danangu,
Vo Vietname, lanovke, tam aj mestí lanovka. Potom tí, ktorí ste možno boli, je tam ten zlatý most na tých dvoch rukách. Tam je najdlhšia lanovka sveta. S tým 5,5 kilometrom. Je zapísaná v Guinnessovej knihe rekordu. Preto sú ojedinelé prípady možnosti riešenia. Čiže opäť sme len pri čiastkových riešení. Dnes ja by som vám chcel ponúknuť a podať vám informácie o revolučnom, inovatívnom dopravnom systéme pre 21. storočie od spoločnosti Skyway. Do dnešnej doby máme vybudovaný náš ekotechnopark, ja o ňom ešte budem hovoriť trošku neskôr, ale aby ste si vedeli predstaviť, je na vybudovaný na rozlohe 37 hektárov. To sú reálne obrázky z nášho ekotechnoparku. To vidíte koľajnicovú estakádu, na ktorú môžeme zavesiť 4 druhy nezávislých doprav. Môžeme tam dať nákladnú dopravu, vysokorýchlostnú dopravu, mestskú, medzimestskú aj ľahkú dopravu. 4 druhy na sebe nezávislých doprav. Vidíte náš Unibike na kolejniciach, ktoré nie sú hrubšie ako tento môj mobil. Tí, ktorí ste boli v ekotechnoparku, tak mi to môžete dosvedčiť. Napríklad čať. A ešte k tomu, v týchto kolejniciach sú natiahnuté uhlíkovo-ocelové struny, ktoré zabezpečujú nosnosť a tá kolejnica znútra je vyplnená špeciálnym materiálom, takým betónovým materiálom, ktorá zabezpečuje tuhosť tej kolejnice. Čiže to je strunová doprava, strunová inovatívna doprava. Toto je most v Rige, veľmi podobný nášmu, ako ten pohľad je podobný, keby sme sa pozerali z Petržalky, z tej strany na Bratislavu pri moste SMP, ale chcem vám ukázať jednu zaujímavosť. Ja som vám hovoril, že naša doprava je inovatívna strunová doprava, že vo všetkých kolejniciach sú umiestnené vnútri natiahnuté struny. Áno, podobne ako tu. Aj tento most je strunový. Vidíte, koľko je tu strun. Ale naše struny sú ukryté vnútri v tej kolejnici. A dokonca, myslím, táto rieka na nejakých 400 metrov šírku, dokonca nepotrebujeme ani tento stožiar. 600 metrov nad riekou vieme preklenúť bez stožiára týmito samonosnými strunovými kolejnicami. A teraz si porovnajte náklady na investícii takéhoto mosta, napríklad v našom prípade most SMP, neviem presne koľko stál, ale niekoľko desiatok násobne a výstavba je drahšia, ako by bola výstavba nášho dopravného systému cez Dunaj, ktorý je široký 300 metrov. Ktorý sme mohli každú ulicu spojiť zo strany Bratislavy smerom na Petržalku. Každú ulicu, doslova, ktorá ústi na pobrežie. Tu máme náš unibus, aby ste len videli 14 miestný, že na tých tenkých, ľahkých kolejniciach. A ja som v tomto unibuse sedel viackrát, aby ste si domysleli, že tam tá nosnosť naozaj je. Veď my chceme na našich kolejnicách pripravovať morské kontajnery, ktoré sú 40 stôp dlhé. Tam tá tonáž je. Toto je náš diamant, náš smaragd. Uniliot, vysokorýchlostný dopravný systém, ktorý dosahuje rýchlosť 500 km za hodinu. Mali sme ho na výstave Inotrans v roku 2018 v Berlíne v septembri. Tento rok tiež budeme účastníkmi celosvetovej výstavy Inotrans 2020 v Berlíne. Ja samozrejme ho nezruším. Riešenie prepravy nákladu. Riešenie prepravy nákladu na sypké materiály, na plynné materiály,
nápadné materiály. Tu vidíte dopravný pás našej výroby, ktorý môžeme nainštalovať aj na vzdialenosť 100 km. Čiže priamo z bani dopravovať materiál tam, kde je to potrebné. Tu vidíte náš najľahší, ľahký Ultralight Transportation System, Ultralight dopravný systém Unity pre dve osoby. Ideálne napríklad pre lyžiarov. Tu ešte raz vidíte kombináciu. Tu je hore náš vysokorýchlostný dopravný systém zo spodu vidieť a dole je mestská doprava 14 miestny Unibus. Aj s našou stanicou, ktorá je dobudovaná ako technopark. Toto vidíte z boku, ten obrázok. To sú reálne obrázky, ktoré naozaj existujú. A technológia je certifikovaná. Podľa slov pána Junického, nášho generálneho konštruktéra, tento rok vyvezieme túto technológiu na svetový trh. Čiže vy ste v ideálnom čase, na ideálnom mieste a počujete tieto informácie. Riešenie nákladnej dopravy. Tu sú tie kontajnery, o ktorých som hovoril, tie morské kontajnery. V kombinácii s mestskou dopravou. Tieto dopravné systémy sú doslova do písmena transportné androidy, ktoré obsahujú umelú inteligenciu, riadia sa automaticky. Sú vybavené vysokoúčinnými bezpečnostnými systémami, kamerami, ultrafialovým lúčom, rôznymi bodovými kamerami a tak ďalej a tak ďalej. Oni sledujú celé okolie až 300 metrov okolo dopravnej trasy. Sledujú vzduch, napríklad lietadlo. Medzi sebou komunikujú. Náhodou, keby sa niečo stalo. Oni medzi sebou komunikujú a jedna naša kabínka príde na pomoc druhej kabínke a odtiahne ju do najbližšej stanice. Bez zásahu človeka. Tuto vpravo vidíte riešenie pre morské prístavy. Priamo z lode. Máme systém na vybudovanie umelého pontónu 15-20 km od pobrežia. Samozrejme, závisí to od hĺbky mora, kde môžu zakotviť zaoceánske veľké nákladné lode, či už sypkým materiálom, či s kontajnermi, či s paletami. A my dokážeme tento tovar priamo z lode vynosiť niekoľko kilometrov ešte na pobrežie mora alebo oceánu. Čiže nemusíme budovať prístavy a zamorovať a znečisťovať životné prostredie. Poďme k ďalšiemu problému. Hovoril som, že sa drancuje naša matička Zem. Poďme sa pozrieť na spotrebu. To je veľmi dôležitý aspekt z hľadiska každého investora do projektu. Vybral som pre vás dva prípady. Jeden príklad je 14-miestny minibus. Pri rýchlosti 100 km za hodinu na vzdialenosť 100 km, akú má spotrebu? Prepočítala sa spotreba elektrickej energie na kvapalňu, napríklad na benzín. Ak pri tejto rýchlosti 100 km za hodinu na vzdialenosť 100 km tá spotreba je 0,12 litra, respektíve kilogramu na jedného pasažiera. Keď si to vynásobíte 14, tak vám vyjde 1,68. 1,68 litra na 100 km pre 14 ľudí pri 100-kilometrovej rýchlosti. Toto je šetrenie zdrojmi. Druhý prípad. Náš junilión, náš diamant, ako som hovoril. 500-kilometrová rýchlosť na vzdialenosť 100 km pre 6 osôb. Spotreba 0,93 litra na jedného pasažiera. Keď nás obíte šiestimi, vyjde vám necelých 6 litrov. Samozrejme, že tá spotreba je veľmi nízka, lebo tieto dopravné systémy dokážu ešte vyrobiť elektrickú energiu brzdiacím efektom cez motokoleso, rekuperáciou a uskladňovať tú elektrínu vyrobenú do batérií. Každý jeden dopravný takýto modul má vlastné batérie na uskladnenie energie.
Niektorý prípadok ešte môžem dodávať aj do siete. Takže toto je dopravný systém, ktorý šetrí životné prostredie, nenáročný na energiu, je bezpečný, nezavadzia nikomu ničomu, lebo je stavaný na druhej úrovni. Poďme sa pozrieť na iné parametre, veľmi potrebné z hľadiska investícií. Každý investor sa pýta, aké sú investičné náklady. Pozrieme sa v porovnaní s niektorými dopravnými systémami ako vlaková doprava, kamionová doprava, monorail, jednokolajka, letecká doprava, metro, maglev, to sú tie magneticko-levitujúce systémy, železničná doprava, lodná doprava, alebo lanovky. Tak sa pozrieme na investičné náklady. Pozrite sa. Porovnanie, keď hovoríme o magneticko-levitujúcich systémoch, kde začína investícia 1 km 70 miliónov, u nás končí pri 7. A priemerná investícia je na 1 km zhruba 1,5 do 3 miliónov. Samozrejme, závisí to od náročnosti toho terénu. Ale my budujeme celý dopravný systém. Keď porovnáme budovanie diaľnic a nášho dopravného systému, vrátanie kabínie, to je, keby sa do budovania diaľnice započítavalo aj to, koľko aut tam zhruba vejde kapacitne, lebo tá kapacita naša je bežná kapacita 20 tisíc pasažierov za hodinu. Čiže nás 20 tisíc aut a suma toho celého aj s tou diaľnicou. 7-krát v priemere vychádza naša doprava lacnejšia. Prevádzkové náklady. Ďalší veľmi dôležitý faktor z hľadiska investora. Koľko budem platiť za prevádzku? Pozrite sa v porovnaní. Opäť veľmi nízka hodnota. Spotreba energií. Pred chvíľou sme to dokázali na spotrebe. Kapacita prepravy. Moskovské metro ako jedno z najväčších vo svete prepraví okolo 40 tisíc cestujúcich za hodinu. My pri maximálnych kapacitách môžeme prepraviť 50 tisíc klientov. Prečisťovanie životného prostredia. A nebudem hovoriť, vidíte sami. Nehotovosť. Viete zachrániť milióny, milióny ľudských životov. To už je niečo. A teraz mi povedzte, ktorý dopravný systém vyhovuje všetkým týmto parametrom. Že je ekologický, že je lacný, že má nízke prevádzkové náklady, má nízku spotrebu energií, šetrí ľudské životy a neznečisťuje životné prostredie. Keď to prejdete od lodnej dopravy a skončíte pri leteckej, tak poviete si, že každá z týchto systémov znečisťuje. Každá robí nehody. A to sú výhody nášho dopravného systému. To je ten projekt, ktorý ponúkam, aby ste sa ho zúčastnili. Je to reálny projekt, ktorý je hotový na implementácii. Vráťme sa k tým problémom, o ktorých sme v začiatku hovorili. Preťaženie dopravných ciest. No nehrozí, pokiaľ ten systém je budovaný na druhej úrovni, nezavadzia nikomu, nezavadzia ničemu. Nedostatočná bezpečnosť. No, práve som hovoril, že akými bezpečnostnými funkciami, opatreniami je vybavený náš dopravný systém. Že je to dopravný android. To je vylúčený ľudský faktor a na 95% dopravných nehôd sa zúčastňuje ľudský faktor. Nejakých 5% z technických dôvodov. Nemožné. Zisťovanie životného prostredia. Pohon elektrickou energiou je ekologická energia. Nehovoriac o tom, že my ešte pomáhame a s výrobou vlastnej elektriny, ako som hovoril, už tým brzdiacím efektom, lebo napríklad vysokorýchlostný dopravný systém, ktorý ide rýchlosťou 500 km za hodinu, potrebuje nejaký čas a nejakú trasu, nejakú vzdialenosť na nábeh tej rýchlosti, potom tú rýchlosť udržuje, a potrebuje nejakú trasu na plynulé brzdenie,
tieto cestujúci nevypadali. A pri tomto momente, napríklad v Šarži ideme budovať, respektíve v Dubaji, priamo ideme budúci rok budovať tento vysokorýchlostný dopravný systém na 30 kilometroch. To znamená, že 10 kilometrov nábeh na rýchlosť, 10 kilometrov udržovať rýchlosť na 500-kilometrovej rýchlosti za hodinu a plynulo 10 kilometrov ubrzďovať. Za tých 10 kilometrov vyrábame elektrínu. Elektrínu vyrábame aj tým, že máme veterné turbíny namontované na našich stožiarach. Elektrickú energiu vyrábame aj tým, že tie stožiare a tie priestory pod kolesami sú vybavené solárnymi panelmi. Takže tá spotreba sa ešte zníži. Toto je dopravný systém pre budúcnosť, ktorý šetrí životné prostredie, neznečisťuje ho a šetrí energetickú spotrebu, šetrí suroviny. S týmto môžem zabezpečiť to, aby sme sa nedostali do toho bodu, z ktorého už nebude návrat. Otcom myšlienky vybudovať strunovú dopravu je pán Anatolij Eduardovič Junický, ruský vedec, ktorý 40 rokov svojho života obetoval na vývoj tohto dopravného systému. Osobne povedal, vytvárame odvetvie dopravy a infraštruktúry s potenciálom, ktorý nie je horší ako odvetvia leteckej dopravy, železničnej a automobilovej dopravy. Generálny dizajner Skyway Anatolij Junický. To sú jeho vlastné slova. Všetky informácie o tomto projektu nájdete na tejto stránke rsv.systems.com. Môžete si to preveriť. My sme sa minulý rok zúčastnili niekoľkých svetových výstav. Robili sa reporty s novinármi od CNN, s novinármi z Tokia, z Japonska. A tie výstavy boli naozaj od Vladivostoku až, neviem, až po Singapur. Toto sú reálne informácie, ktoré sú overiteľné v našich zdrojoch. To hovorím aj ľuďom, s ktorými sa rozprávam o tomto projekte. Nehľadáte informácie v rôznych diskutujúcich skupinkách. To sú mladí ľudia veľakrát, ktorí ani šajnu nemajú technológiu. Radšej sa poďte pozrieť na tú technológiu. Každý rok organizujeme ekofestival v apríli, respektíve v auguste, na ktorom sa zúčastňujú okolo 6-7 tisíc našich spolupracovníkov, klientov z celého sveta. Tento rok sme previezli 6 tisíc klientov v auguste, minulý rok, 2019. To sú tie reálne veci. Príďte sa pozrieť do Berlína v septembri, kde budeme na výstave Inotrans opäť vystavovať našu technológiu. Príďte sa pozrieť do Dubaja, na Expo 2020. Ovšem, ak bude, lebo minulý týždeň organizačný výbor zasadal a viete tam nejaké pochybnosti, nevie sa, aká bude situácia. Doterajšie dopravné technológie, ktoré sa vyskúšali, sú certifikované. Takže sú nachystané na svetový trh. V Minsku, v hlavnom meste Bieloruska, máme vybudované vlastné kancelárie, vlastné dielne, vlastné štúdia, kde momentálne pracuje viac ako 1 000 vysoko kvalifikovaných odborníkov. To sú konštruktéri, inžinieri, dizajnéri, ITčkári. Viete, že Bielorusko je veľmoc vo výchove IT špecialistov. Americký zamestnáva najlepších z nich. Máme vlastný výrobný závod. Koncom minulého roka sme dostávali ďalšie haly a spoločnosť je prichystaná formou rolling stocku uspokojovať prvé potreby našich zákazníkov. A ako som hovoril, tento rok začíname s budovaním niektorých adresných projektov. Ekotechnopark. Moja srdcová záležitosť. Prvý raz som sa s mojimi kamarátmi alebo s mojimi priateľmi
V roku 2016 v apríli sa zúčastnil ekofestivalu. Neverili sme. Išli sme do Bieloruska autobusom. Prenajali sme si autobus, ktorý patril voľakedy futbalovému klubu Barcelona. Raz vám možno porozprávam príbehy, ktoré sme zažili počas cesty. Ale to nie je podstatné. Podstatné je, že sme tam prišli, že sme to videli. Že sme videli len tak do polí postavenú stanicu, taký betónový skelet. Videli sme zo pár podpier z betónu alebo z ocele. A sme výskali od radosti. Áno, stavia sa. Predsa sem idú naše investície. Neklamali nás. Vidíme to prvýkrát. To bolo v roku 2016. V súčasnosti máme postavených 6 druhov dopravných systémov. Tieto dopravné systémy sú ocertifikované. Máme postavené stanice. Ako som hovoril, Ekotechnopark sa vybudoval na rozlohe 37 hektárov. Každý rok otvára brány pre návštevníkov celého sveta. Momentálne budujeme naše centrum v Šarži. Šarža je vzdialená asi 50 km od Dubaja, 60. A v lani v októbri sme dokončili prvú etapu výstavby 400-metrovej trate, kde od októbra už prebieha certifikačný proces na náš Unibus štvormiestny. Ja som v ňom sedel. Je to Unibus pre VIP klientov, pešejkov. Prešívaná koža, hladnička, pekne, fantastické miesto, nádhera. Momentálne dokončujeme náš drevený ekodom. Jedinú drevenú stavbu v Spojených arabských emirátoch, nakoľko zákonom je tam zakázané stavať domy z dreva. Zvláštnym povolením od šejka Dubaja, od pána Maktuma, pajonicky dostal povolenie postaviť ekodom z dreva v našom centre. Momentálne sa finalizuje jeho dokončenie. Začali sme stavať 2,5-kilometrovú trasu do americkej univerzity, ktorá bude dopravovať študentov do tejto univerzity, koľko tam študuje, viac ako 50 tisíc študentov. Spolu táto trasa bude skombinovaná aj s prepravou morských kontajnerov. Tuto máte možnosť vidieť, alebo tu z tejto strany. Čiže ideme dopredu. Táto 2,5-kilometrová trasa bude ukončená do EXPA, do októbra. Toto máme reálne obrázky z nášho centra, kde už sa, ako som hovoril, od októbra roku 2019 testuje, certifikuje náš Unibus, dvor miesta. To sú reálne obrázky. Tu sú odpovede tým skeptikom, ktorí len kritizujú, neveria. Tento rok začneme výstavu 15-kilometrovej trate priamo v centre Dubaja s 21 stanicami. Prvý projekt v Dubaji, ktorý bude financovať vláda. Poďme si zhrnúť výhody nášho transportu. Ako som hovoril, je to inovatívna strunová doprava. Inovatívny, nadzemný, budovaný na druhej úrovni, vysoká rýchlosť. Mestský dopravný systém má maximálnu rýchlosť 150 km za hodinu, nákladný dopravný systém 120 km za hodinu. Naše zlato, náš Unilio 500 km za hodinu, bezpečný. De facto je vyradená možnosť nehody. Samozrejme, všetko sa môže stať, nikdy nehovor nikdy. V prípade, keby, neviem, a kabínka zastala niekde, tak sú samozrejme zabezpečené bezpečnostné systémy, ako sa ľudia dostanú z tých kabín. Ja som bol pri demonstrovaní zemetrasenia našim a ako sa zachová dopravný systém. Pri 7,5 stupňa Richterovej škály zemetrasenia dve podpory vypadli. Koľajnice sa slabúčko prehla, ten dopravný systém pekne prešiel. Je to účinný transport.
ľahko integrovateľný. My nechceme z Bratislavy vytlačiť električky alebo mestskú dopravu autobusy. Ale pomôcť Bratislave zvládať ten počet ľudí, ktorý sa tam každý deň nahrnie kvôli jobu, kvôli práci. 200 tisíc ľudí prichodí každý deň do Bratislavy kvôli práci. Čo takých odstaviť niekde tam na zbernom parkovisku na jednej strane Bratislavy od centra, na druhej od Malacie, od Brna. Dopraviť ich takýmto rýchlostným dopravným systémom do centra, odtiaľ ich rozviesť. Už treba s tými elektromobilmi. Táto doprava je priateľská v životným prostredí. Toto sú atribúty moderného dopravného systému pre 21. storočie. Ako som už hovoril, spoločnosť Skyway nie je firmou, ktorá bola založená pred rokom, pred dvomi rokmi. Pán Junický už viac ako 40 rokov sa zaoberá vývojom tohto dopravného systému. Máte možnosť vidieť od roku 1978, kde sa začal fajonicky sa zaoberať vývojom technológie. Potom prišli inžinieri, nastali inžinieri. V roku 2016 sme začali s výstavbou Ekotechnopark, respektíve v roku 2015. V 2016, ako som hovoril, už v apríli, sme boli na prvej návšteve. V roku 2017-18 sme začali s demonstráciou, certifikačným procesom. Tento rok implementácie vychádzame z tohoto dopravnou technológiou na svetový trh. A čo myslíte po kríze, o akú dopravnú technológiu bude záujem? Ktorá je ekologická, ktorá je lacná, ktorá je bezpečná, ktorá sa rýchlo vie postaviť, ktorá má nízku energetickú spotrebu. Všetky tieto atribúty naša technológia spĺňa. Čiže ja hovorím stále, času je málo a teraz nastalo obdobie, aby sme začali naplňovať naše poslanie, vybudovať pre nás a pre naše deti lepší a bezpečnejší svet. Poďme do toho. Ako sa môžete zúčastniť nášho projektu? Samozrejme, ako každá startupová spoločnosť, aj naša spoločnosť využíva, alebo ako väčšina startupových spoločností crowdfunding, že každý môže prispieť zo svojho troška na tento projekt. My sme dali možnosť naozaj širokej skupine ľudí, širokej vrstve, ľudí počnúť od študentov až po dôchodcov. Máme rôzne investičné balíky, investičné možnosti, kde je možnosť prispieť na tento projekt buď jednorázovo, alebo formou splátky. Keď som povedal, že sme startupová spoločnosť, prejdem tu ešte k tomuto slajdu. My sme začali crowdfunding v roku 2014. Celá tá naša startupová fáza je rozdelená do 15 etap. V apríli v roku 2014 začala prvá etapa, kde ľudia mohli začať investovať do tohto projektu a každý investor, každý kreditor, každý prispievateľ na oplátku za svoje investície, za kreditovanie tohto projektu dostal podiely od spoločnosti. Samozrejme, v tom roku 2014 risky boli obrovské, nebola technológia hotová, nebol vybudovaný ekotechnopark, ešte neexistoval závod, neexistovali kancelári, neboli inžinieri, Pajonický mal myšlienku a postupne sa rozvíjala tá technológia. Čiže tá zľava, ten diskont na podiely bol 1:1500. Predstavte si, že vydelíte si 1:1500. Toľko ľudia zaplatili tí prví kreditori, prví investori za jeden podiel. Tá
karta podnik pokračovala druhá etapa. Samozrejme, v každej etape sú predpísané presne práce, ktoré je potrebné urobiť, ukončiť. A koľko peňazí sa má priviesť do spoločnosti. Bola druhá etapa, tretia a štvrtá. Momentálne sme v predposlednej etape, v 14. Tu sme v 14. etape. Ešte nás čaká 15. etapa, posledná, kde ešte bude možnosť získať naše podiely so zľavami, s diskontami. A keď som hovoril, že v tej 14. etape tie prvé diskonty boli 1:1500, momentálne ten priemerný diskont 1:35, 1:40. Keď si to prepočítame, tak za tých 5 rokov to vnútorné zhodnocovanie našich podielov je 42-násobné, 42-krát. 42-násobne sa zhodnotili naše, vnútorne zhodnotili naše podiely. Nominálna hodnota, to znamená hodnota, s ktorou sa pôjde na burzu, 1 dolar. Teraz si predstavte jeden príklad. Môžem povedať napríklad tu taký príklad, že prispiete 1000 dolármi na podporu tohto projektu. Za tých 1000 dolárov dostanete 33 000 podielov. Čiže jeden podiel vás vyjde na 0,033 dolár. Ale v momente, keď sa urobí IPO, čiže Initial Public Offering, keď spoločnosť pôjde na burzu, ja pevne verím, že to bude koncom tohto roka, máte na burze umiestnený 33 000 podielov v nominálnej hodnote, v začiatočnej hodnote 1 dolar. Porozmýšľajte, či to nie je ohromná možnosť, ako si zabezpečiť zhodnocovanie vašich úspech. Alebo zachovanie hodnoty vášho kapitálu. A takto podobne sú samozrejme aj ostatné tieto balíky. Môžete zainvestovať aj pre vaše deti, pre vašich vnúkov. Samozrejme, oni nemôžu investovať, máte to na vlastné meno, ale ako náhle dovršia 18 rokov, tak sa im tie podiely pripíšu. Máme možnosti, to sú také prémiové ponuky, možno pre podnikateľov, alebo tých ľudí, ktorí majú našporené vyššie peniaze. Napríklad jednorázová investícia 25 000, 50 000, 100 000, 150 000, tu vidíte diskonty. Tieto diskonty sú najvyššie. A počet podielov, napríklad za investíciu 50 000 dolárov máte 2 600 000 podielov. Za 50 000 investujete, máte 2 600 000 podielov. Príchodom na burzu máte 2 600 000 akcií v nominálnej hodnote 2 600 000 dolárov. Čo je podmienka, aby na burze akcie stúpali? Aby tá firma prosperovala. My máme už celkom slušný počet projektov podpísaných. Podľa slov pána Junického, na Expo sa chystá zmluva so Spojenými arabskými emirátmi na projekty v celkovej hodnote 50 miliard dolárov. To sú jeho vlastné slova. Tí, ktorí ste boli na ekofestivale, tak si to počuli priamo do vašich uší. Za 50 miliard dolárov len Spojených arabských emirátov. Čo sa deje teraz na burze so svetovými spoločnosťami, s gigantami? Johnson Down Index, kde je najväčší počet, kde sú najväčšie spoločnosti sveta, vykazuje priemer 30% prepadu akcií. My si počkáme, kým sa uspokojí situácia. Vyberieme si burzu, na ktorú pôjdeme, ktorá bude stabilná. Keď budú zabezpečené projekty, tak hodnota akcií bude stúpať. Máme urobené prepočty, aj taký priemerný prepočet, aj veľmi optimistický, aj negatívny, to je taký pesimistický. Ľudia sa môže stať za prvý rok na burze hodnota našich podielov
Môže byť 3 doláre, až 7. Chcete to mať? Teraz je čas na to, aby ste kreditovali, aby ste investovali do tohto projektu. Hovorili som o splátkových balíkoch. Pozrite sa, vy môžete investovať od 25 dolárov mesačne na 10 mesiacov. Ušetríte trošku tým, že budete menej fajčiť, lebo prefajčí niekto mesačne 300 eur, ani nevie ako, keď len jeden balík denne, to je 30 balíkov, krát nejakých 250, 280, to je 300 eur. Ušetrite trošku a prispejte do tohto projektu. Prispejte k tomu, aby to životné prostredie sa už pomaličky, aby sa zastavilo to znečisťovanie, aby sa zastavilo drancovanie planéty so surovinami. Lebo 50 dolárov, 100 dolárov, 200, 500, 1000, ako len chcete. Na 10-mesačné splátky si to môžete rozdeliť. A keď sa chcete stať partnermi, tak vás naučíme, ako zarobiť na tieto vaše investície, aby ste nemuseli z vlastných predsa vyťahovať peniaze. Tu sú investičné ponuky pre partnerov. Práve teraz, v týchto dňoch, sme na spoločnosť vyšla s novou iniciatívou, s novou ponukou, je to investičná ponuka roku 2020. S výhodným diskontom 1:37. Čiže keď vydelíte 1:37, tak dostanete číslo, ktorá je hodnota teraz reálna tohto balíku, jednej akcie v tomto balíku. Čiže za investíciu 2020 dolárov dostávate 74 740 podielov. Alebo si to zoberte na 5 splátok. O 404 dolárov mesačne. A keď splatíte všetky splátky, tak ešte dostanete 2020 podielov navyše ako odmenu. Ďakujem, pán Hotek. 0,027 US dolár. Ak zaplatíte 0,027 US dolára za kus, získate podiel nominálnej hodnoty 1 dolár. To nie je špatné. Momentálne ešte beží akcia, keď od momentu, keď sa pripojíte ako investor do projektu, ako klient, keď si urobíte, otvoríte si zdarma vašu internetovú stránku, kde sú všetky informácie o spoločnosti, o projektu, zdarma, nikto za to neplatí. Tak ešte dostávate plus 10%, ak tú investíciu robíte do 7 dní od registrácii. Čo vám ponúkame? Férovú spoluprácu, školenie pre každú úroveň, jednoduchý vstup do programu, rýchly rast príjmov, podporu 24 hodín, 7 dní, týždeň. Doteraz investovalo do projektu viac ako 400 tisíc investorov, len cez našu spoločnosť, z viac ako 170 krajín sveta. To je vaša šanca. Alebo nie? Je to na vás. Čo spočívajú výhody? Každý investor má podiel, sa stáva podielníkom, spoluvlastníkom svetovej korporácii a má možnosť sa deliť o zisk. 20% zo zisku pôjde na vyplatenie dividend každý rok. V prípade úspešnej realizácie projektu budeme môcť získavať dividendy z podielu zo zisku z predaja spoločnosti, z projektov spoločnosti. Môže prísť aj k vykúpeniu už akcií spoločnosti. My sme už v októbri 2018 umožnili 5000 investorom spoločnosti predať svoje akcie zo ziskom 10-násobok. Akcie sú dedičné, je to váš majetok. Vaše deti môžu zdediť. Ako som už hovoril, aktuálna hodnota akcie je oveľa nižšia, ako je ich minimálna hodnota. Nominálna hodnota. Nominálna hodnota 1 dolár. A v tomto prípade toho balíka, ako som ukazoval, je reálna hodnota 0,027. Ale keď dokončíme 14. etapu,
pôjdeme na 15. etapu, ktorú tiež dokončíme, no dovtedy tá reálna hodnota sa vyrovná nominálne. Čiže jedna ku jednej, jednému doláru. A spoločnosť garantuje, že vyvedie tieto akcie, tieto podiely na burzu v nominálnej hodnote jedna ku jednej. Čiže je to ideálna ochrana hodnoty vášho kapitálu. Takže to bol posledný slajd prezentácie. Ja by som každému z vás, ktorí ste tu dnes prvýkrát a ešte nie ste našimi klientami, respektíve nemáte zriadený ten váš office, ten váš kabinet na internete, spojte sa s tými ľuďmi, ktorí vás dnes pozvali, dohodnite sa s nimi, otvorte si vaše kabinety, vaše internetové kancelárie úplne zdarma, bez nejakých podmienok a dohodnite si ďalšie kroky. Aby som teraz odpovedal na niektoré otázky, ktoré som dostal od investorov. Aký je vzťah medzi holdingom a Skyworld Community, pokiaľ ide o crowdfunding? Pokiaľ ide o crowdfunding, je vzťah žiadny. My sme zmluvný partner holdingu, naša spoločnosť Skyworld Community. Každý rok podpisujeme zmluvu, kde sú špecifikované všetky podmienky spolupráce. A my zabezpečujeme financovanie projektu, príliv kapitálu do holdingu. Holding s crowdfundingom nemá nič spoločné. A to je to, kvôli čomu sa musia robiť aj rebranding, že si ľudia mýlili pojmy a každý hovoril o Skyway. Skyway je názov technológie. Technológia je jedna vec a zabezpečenie financie je druhá vec. Preto sme aj my museli pristúpiť k tomu rebrandingu a zmeniť si náš názov, lebo pán Junický patentoval niektoré názvy, ktoré on vymyslel. Napríklad aj Skyway je patentovaný slogan, nemôžeme používať tú značku, nemôžeme používať znak, preto sme sa premenovali zo Skyway Capital na Skyworld Community. Aby sme aspoň zachovali to označenie SVC. Ako sa to bude vyvíjať s našimi investíciami vzhľadom na pokles hodnoty US dolára? No normálne. Napríklad teraz US dolár zdražil. Viete, je to len ekvivalent vyjadrovania hodnoty našich podielov. Čo by sme nemohli to vyjadrovať v rublu vo švajčiarskych franku adekvátne. Čiže uvidíme, ako dolár dopadne. Podľa mňa nedopadne veľmi slávne, ale napríklad prvé roky investovania v Anglicku sa hodnota podielu vyjadrovala v anglickej libre. Všade aj na stránkach boli písané libre. Čo je potrebné urobiť, aby sme mohli vstúpiť na burzu? No, aby sme mohli vstúpiť na burzu, teraz v prvom rade je potrebné vyčkať toto obdobie, lebo len by blázon vstupoval v tomto období na burzu. A je dobré, že sme doteraz na burzu nevstúpili. Aj keď boli nejaké tlaky ešte aj minulý rok, ale pán Junický vie, čo robí. Podmienka na vstup na burzu je samozrejme to, aby sme ukončili 15. etapy. Ukončenie 15. etapy nie je podmienkou na to, aby sa začali stavať prvé adresné projekty. A na to, aby sa išlo na burzu, tak startupová fáza sa musí ukončiť. Čiže všetko závisí od financovania, všetko závisí od toho, ako naplníme predpoklady 14. etapy, ako naplníme predpoklady 15. etapy, teraz hovorím z hľadiska financií a potom sa pôjde na IPO Initial Public Offering. Je dobré vlastniť aj tokeny SVG. Pozrite sa po všeobecnosti z hľadiska investovania, ten, kto prečítal knihu od pána Kiyosakiho, som ho čítal niekedy pred 25. alebo 30. rokmi prvýkrát, tak vie, že
je dobré mať dva košíky so zlatými vajcami. Vo všeobecnosti ľudia naozaj musia teraz si rozmyslieť, kde si investujú svoje úspory. Ako ja otvorene hovorím za každým, že niečo by ste mali možno nejakých 5% na investovaní. Tí, ktorí sa vyznáte v tých kryptovalutách, možno aj tam niečo. Samozrejme, do našej technológie, do našho projektu. A niečo musíte mať hotové. Aby to bolo ideálne. Pozrite sa na ľudí, ktorí investovali veľké peniaze do akcií, rôznych veľkých gigantov. Prišli o svoje peniaze. A keď si niekto myslí, že to teraz to kvantitatívne uvoľňovanie, ktoré robí Fed a Európska centrálna banka, nejaká spredný štátok, 2 bilióny dolárov idú rozdať súkromným firmám. Aj ľuďom samozrejme niečo dajú. Ale veď to sa za chvíľku objaví inflácia. To isté v Európe. Ako ochrániť tie peniaze? Ako ochrániť úspory pred infláciou, pred devalváciou? No. Nám odtiaľ nie sme na burze, žiadne také nehrozí. Takže áno, príde doba, v júli začína distribúcia SVG tokenov, vydržte do júla. Teraz je potrebné sa zamerať na investície, aby sme podporili projekt, aby sme podporili výstavbu. O tokenoch budeme rozmýšľať, keď už ten systém bude odskúšaný, keď spoločnosť bude mať všetky certifikáty, všetky povolenia, súhlas od finančných úradov, zatiaľ to nemá. Zatiaľ to skúšobné investovanie, to je vnútorné investovanie. Ale v júli bude verejná ponuka SVG tokenu. Vieme, že prvá ponuka bude v hodnote 60 miliónov dolárov. Ja neviem, koľko bude trvať tá prvá ponuka, či to za týždeň vykúpia ľudia, alebo za mesiac, alebo za tri, alebo za pol roka. Ale v každom prípade to bude pomoc pre pána Junického, aby mohol rýchlejšie pokročiť z výstavby. A to keď sa potom predčasne uzatvorí startup. Už potom nebude žiadna možnosť sa dostať k našim podielom. Len neskôr už akciám na burze, keď budú mať vyššiu hodnotu. Takže áno, ale vyčkajte do júla. Aké sú riziká a garancie investovania do tejto technológie? Pozrite sa, tú otázku počúvam už celých 5 rokov, koľko som v tomto projekte. Odpoviem vám proti otázkom. Aké boli riziká a garancie v roku 2014, keď vôbec nič nebolo? V porovnaní s tým, aké sú riziká investovania teraz. Ja nehovorím, každé investovanie je rizikové. Ja neviem proste, ako dopadne toto preformatovanie sveta, ako proste dopadne táto kríza. Ale zatiaľ koronavírus na našu technológiu vplyv nemá. Výstavba v šarži pokračuje. To potvrdila aj pán Junický pred dvoma týždňami, keď dal interviu, že výstavba pokračuje. A preto je dôležité pre nás, že každý týždeň máme nové video, nové obrázky, ako tá výstavba pokračuje. Takže riziko je stále. Viete, investícia bez rizika neexistuje. To, keď vám niekto hovorí, že 100% garantuje, nikto nemôže garantovať žiadnu investíciu na 100%. Takže aj tu sú samozrejme risky, ale ja by som to už teraz povedal tak charakteristicky, že už sú to viac menej časové risky. Risky z časového hľadiska. Technológia je hotová, technológia je odskúšaná, technológia funguje. Projekty sú podpísané. Však preto chodím aj s pánom Maslovom do Vietnamu, jednáme tam o projekty. Vieme, že holding pracuje zhruba na 18 projektov. Ale nebudeme ich zverejňovať. Lebo vieme, ako to dopadlo v minulosti, keď sa zverejnili projekty v Indii napríklad, alebo v Indonézii.
Máme veľa nepravníkov, lebo tí nepravníci vedia, čo to bude znamenať pre svetovú dopravu. Takže určite sú tie risky menšie, ako investovať teraz do akcií na spoločnosti. Ako to vyzerá s komerčnými projektami? Myslím, že som odpovedal, áno, pracuje sa na nich, len zase vidíte, aká je situácia. My sme už teraz mali naplánované okružnú cestu do Južnej Ameriky, nakoľko už nás tam pozývajú aspoň pol roka. Brazília, Argentína, Chile, Kuba, Uruguay, Dominika, Dominikánska republika. Robila sa tam prezentácia jedného nášho veľvyslanca o tú technológiu záujem. Len sa tam dostal. Zase v Ázii ohromná, tak to by som povedal, že chcú tú technológiu. Môže koronavírus ovplyvniť náš biznis? To vám na to odpovie? Zatiaľ nie. Ale ako biznis ako taký, myslím si, že nie. Čo je potrebné urobiť, aby sa rýchlejšie skončila startup fáza? Tuto som videl otázku, že když zakoupím token, urýchli sa koniec 15. etapy, nebo na to nemá vplyv. No, osobne si myslím, neberte to, že je to oficiálna informácia. Osobne si myslím, že áno. Preto som hovoril, že ja neviem, koľko bude trvať ponuka tokenu, či sa vykúpi za týždeň. Lenže keď sa vykúpi za týždeň, tak to bude príliv kapitálu 60 miliónov. Rozumieme? Vykúpi sa za mesiac. Keď sa ohlási vykúpenie, to znamená, že spoločnosť má 60 miliónov. No, osobne si myslím, že to bude mať príliv na skoršie ukončenie startupovej fázy. To je moja odpoveď. Čiže investujte dovtedy, kým je možnosť, investujte teraz, podporte spoločnosť teraz, lebo samozrejme, že tým urýchlíme aj príchod na burzu. Viete, už je nová situácia v Bosne. Určite pán Linický nebude riskovať. Určite, podľa jeho vlastných slov, za každým bude hájiť práva investora. Čiže on neurobí taký risk, aby sa znížila hodnota akcií prvým dňom, keď sa pôjde na burzu. My si musí byť istý, že tá hodnota bude rásť, ktorý sa pôjde na burzu. Tak to neznamená, že my predtým nebudeme budovať. Osobne si myslím, že dávno predtým, ako pôjdeme na burzu, začnú budovať niektoré osobné, niektoré adresné projekty. Takže hlavu hore, teraz je čas na to, aby sme ešte o tomto projektu povedali našim známym priateľom, aby sme ešte využili tú možnosť, ktorú nám táto spoločnosť ponúka. Takže, ako som hovoril pred chvíľou, času nie je veľa. Je potrebné byť lojálny, je potrebné využiť posledné možnosti, ktoré ešte sú. Možno o pol roka sa ešte bude tak investovať, možno o 3 mesiace sa už nebude tak investovať. Takže toľko to k tomuto. Ešte máte nejaké otázky, tak mi môžete dať do chatu, rád vám na ne odpoviem. A nie, ešte si to ešte raz pozriem, ten chat. Áno, Norby, áno, je to malba, ten obrázok z roku 1914, volá sa to Moskva o 200 rokov. Vidíte, to sú tí prezieraví umelci. Od Moskva o 200 rokov. Trošku sme to ako urýchli. Nevidím tu žiadne otázky. Čiže ďakujem, že ste tu dnes so mnou boli. Vidíme sa v utorok 10.00. Zavolajte vašim potenciálnym klientom, známym, kamarátom. Pošlite ich na tento náborový webinár, aby mali možnosť si vypočuť na základe toho, čo sa odprednáša, prihlásiť sa, podporiť tento projekt.
Ďakujem ešte raz za účasť. Prajem vám ešte príjemný zbytok dnešného večera. Dobrý večer.